Vítajte späť pri kurze kritického myslenia pre stredné školy. Možno sa vám teraz zdá, že už vôbec neviete, čo to vlastne umenie je, napriek tomu, že ešte donedávna ste o tom mali akú takú predstavu. A to je dobre. Poznaniu občas predchádza zmätok. Dnes sa budeme rozprávať o tom, na čo nám vlastne umenie je. Väčšina ľudí má asi najbližšie k umeleckým žánrom ako film, seriál alebo hudba. Ak k ním tiež patríte, umenie sa vám asi bude spájať s relaxom, oddychom a neškodnou zábavkou. Ale pozor, skúste si spomenúť, čo ste sa učili na dejepise, keď ste preberali 20. storočie. Totalitné režimy, ktoré sa prehrmeli Európou a snažili sa obmedzovať slobodu jednotlivca, vždy skôr či neskôr zaviedli cenzúru, ktorá najprísnejšie postihovala práve umenie a umelcov. Nacisti pálili knihy už v roku 1933 a cenzúra fungovala aj na našom území počas vlády komunistickej strany. Zakázaní boli napríklad Lasica a Satinský, Dominik Tatarka alebo George Orwell. Ale prečo? Čím je umenie pre totalitné režimy také nebezpečné? Umenie nám ponúka zážitok tzv. Estetickej skúsenosti. Ide o špecifický typ skúsenosti, ktorý zažívame len pri kontakte s umeleckým dielom a ktorý sa nám občas ťažko vyjadruje slovami. Je to zážitok, ktorý sa môže prejavovať viacerými spôsobmi a jedna z jeho podôb je napríklad zážitok krásy. No ak by sme v umení hľadali krásu, ktorú poznáme z bežného sveta, nenašli by sme ju. Veď posúďte sami. Túto ženu sme na Google našli pod heslom Beautiful Woman. Porovnajte ju teraz so ženami, ktoré vyjadrujú krásu v umeleckých dielách. V čom vidíte rozdiel? Fyzická krása upúta našu pozornosť, no pokiaľ ide o umelecké dielo, rýchlo nás prestáva zaujímať a my pátrame ďalej. Hľadáme, zapájame fantáziu a o chvíľu sa pred našimi očami môže odohrať celý príbeh, ktorý nám umelecké dielo ponúka. Cez vonkajšiu krásu spoznávame vnútornú krásu zobrazeného objektu, pocit, ktorý prežíva, alebo hodnoty, ktoré si vtedajšia spoločnosť vážila. Na rozdiel od toho, o osobe vľavo nebudeme vedieť povedať nič viac okrem toho, že je pekná, aj keby sme na ňu hľadeli celú hodinu. Vráťte sa ešte raz k týmto obrazom. Vedeli by ste popísať, akú hodnotu alebo akú vlastnosť predstavujú? Čo sa skrýva za krásou objektu? Už pri téme krása sme sa nevyhli slovu pocit a práve pocity a emócie sú druhou podobou estetickej skúsenosti. Dobré umenie ponúka zážitok emócií, ktoré sa nedajú jednoducho opísať slovami. Veď posúďte sami. Zahľadte sa na týchto pár obrazov od slovenského autora Zola Paluďaja. Obrazy si dobre poprezerajte, nechajte pracovať vašu fantáziu a potom sa pokúste vyjadriť, ako na vás pôsobia. Prvý obraz sa volá Parížska kaviareň. Dominujú na ňom príjemné pastelové farby, zobrazuje, ako už názov hovorí, kaviareň v Paríži, hudba hrá a ľudia tancujú. No pozrite si ešte raz niektoré detaily. Je to veselý alebo smutný obraz? Čím je zaujímavý? A čo zvyšné dva obrazy? Ako na vás pôsobia? Pokúste sa im vymyslieť vhodný názov. Vráťme sa teraz späť na začiatok. Na čo nám je umenie? Čo nám prinieslo rozmýšľanie o obrazoch? Odpoveď by mala znieť jednoducho. To slovo sa totiž nieslo celou lekciou. Umenie nám ponúka poznanie. Istý druh špecifického zvláštneho poznania, ktoré sa ťažko popisuje slovami, ktorého pravdivosť sa nedá overiť a ktoré veda nikdy nebude môcť potvrdiť alebo vyvrátiť. Je to ešte vôbec poznanie? Nevieme. Nevieme ho overiť ani dokázať, no napriek tomu občas pôsobí silnejšie ako poučky a definície, ktoré dokazovať vieme. Môžeme sa stokrát učiť, že vojna je zlá,
ale až keď si prečítame napríklad Na západe nič nové, alebo si pozrieme maľby zobrazujúce holokaust, až vtedy naplno pochopíme nezmyselnosť a krutosť vojny. Dobré umelecké dielo by nás malo o svete alebo o nás samých niečo nové naučiť. Či je to tak? Posúďte sami. Kritické myslenie už máte vycibrené. Celkom nakoniec spomeňme ešte jeden problém, ktorý sa s umením často spája a ktorý nám môže brániť prežívať estetickú skúsenosť. Je to fakt, že umeniu často jednoducho nerozumieme. A modernému umeniu už vôbec. Pozeráme sa na biele obrazy, škvrny na plátne, divné čarbanice a nerozumieme, prečo je to vôbec umenie, nie je to ešte, aby nás to niečo učilo. Nuž, áno, umenie sa momentálne nachádza v štádiu, kedy je pre nás určite menej zrozumiteľné, ako bolo napríklad pred 500 rokmi. Proces odkrývania významu umeleckého diela sa nazýva interpretácia. A v nej sme tým úspešnejší, čím viac poznatkov o danom diele máme. A netýka sa to len moderného umenia. Ak sa napríklad pozrieme na obraz Posledná večera od Da Vinciho, každý priemerne vzdelaný obyvateľ západného sveta vie, čo sa na obraze odohráva. Pozná príbeh Ježiša Krista a Poslednej večere. Ak by sa však na rovnaký obraz zahľadal africký domorodec, nevedel by, čo sú to za ľudia, z akého sú obdobia a už vôbec by nerozumel symbolickému významu toho, čo sa deje. Ak by sa však na ten istý obraz pozrel nadšený čitateľ Dana Browna, vedel by aj to, že po Ježišovej pravej ruke je apoštol Ján, ktorého niektorí označujú za Máriu Magdalénu, všimol by si nôž v rukách zradcu a poznal by zaujímavú kompozíciu obrazu. No a moderné umenie funguje rovnako. Čím viac informácií máme, tým je interpretácia zaujímavejšia a význam diela bohatší. Tak napríklad už spomínané dielo Connect od Roberta Rymana. V prvom rade, ak sa pozrieme bližšie, nie je úplne biele. Môžeme vidieť tmavé škvrny, textúru a ťahy štecom. Mimochodom, skúste si tipnúť, za koľko bol obraz na aukcii predaný. Bolo to za $10 miliónov. Áno, moderné umenie často ľudí na zlosti a áno, môže to byť aj zámer. Aj zlosť je predsa emócia, ktorú vo vás dielo dokázalo vzbudiť. Ale späť k obrazu. V 40. a 50. rokoch minulého storočia bol veľmi populárny prúd nazvaný abstraktný expresionizmus. Autori, ktorí sa k nemu radili, tvrdili, že umenie má byť výrazné, emotívne, plné výrazných farieb, ktoré nám dokážu odkryť niečo z autorovho podvedomia. No a práve na toto reagoval prúd nazvaný minimalizmus, do ktorého patrí aj náš obraz. Minimalizmus sa snažil dokázať, že všetko to, čo dokázal expresionizmus so svojimi výraznými farbami, dokáže aj on s oveľa tlmenejšou paletou. Farby boli stále menej a menej výrazné, potom to boli už iba odtiene bielej a vrcholom bolo biele plátno. Na tieto obrazy môžeme pozerať a rozmýšľať, čo v nás budzujú. Je to hnev? Nuda? Čo tým pádom očakávame od umenia? Ako dlho sa dokážeme pozerať na biele plátno? A čo to o nás hovorí? Verím, že sa vám po 2 lekciách o umení čo to objasnilo, a tak si to vyskúšajte. Ukážeme vám 2 diela moderného umenia. Najprv iba samotné dielo a postupne budeme pridávať viac a viac informácií. Pokúste sa diela interpretovať. Sledujte, ako sa váš názor vyvíja spolu s množstvom informácií, ktoré o diele máte. Východoeurópske myslenie by sa dalo zovšeobecniť ako snaha o dosiahnutie maximálnych výhod s minimálnym úsilím. Takéto myslenie je podľa Fresha neoddeliteľnou súčasťou miestnej umeleckej scény, čím zosmiešnil hostiteľskú galériu, no zároveň aj sám seba.
Podľa kurátora Aurela Hrabušického, otázniky, ktoré v tom čase Koller začal maľovať, odkazujú na neistú budúcnosť Československa po vstupe vojsk Varšavskej zmluvy. Obraz je namaľovaný na veľkom kuse červenej látky, teda rovnako ako boli maľované propagandistické transparenty. Kollerovi 20 rokov nebolo umožnené diela slobodne vystavovať a dnes je oceňovaným autorom doma aj v zahraničí. Tak čo, podarilo sa vám niečo z toho odhaliť? Význam je v umeleckých dielach občas skrytý poriadne hlboko, no vždy tam nejaký je. Stačí iba hľadať. A ešte jedna otázka na záver. V úvode predchádzajúcej lekcie sme si povedali, že podľa mnohých kritikov umenia budú vyššie hodnoteným umením Reimanove biele plátna ako jaskinné maľby v Lescaux. Vedeli by ste už teraz povedať prečo? Umenie je téma, pri ktorej sa dá oprávnene nesúhlasiť úplne s hocičím. Preto ak ste nám ešte doteraz neposlali váš názor podložený argumentmi, teraz je ten správny čas. Naša adresa je názor@myslimkriticky.sk. Ale predovšetkým, spomeňte si na kritické myslenie vždy, keď sa budete rozhodovať o dôležitých veciach, keď vás bude niekto o niečom presviečať, alebo keď si budete chcieť jednoducho potvrdiť správnosť vašich myšlienok. Budeme vám držať palce.